Liečba ultrazvukom vychádza z liečebného využitia mechanickej energie pozdĺžneho vlnenia s frekvenciou 1 až 3 MHz. Toto pozdĺžne vlnenie je schopné dobre prechádzať mäkkými tkanivami do hĺbky a rôzne sa absorbovať. Ultrazvuk má účinok myorelaxačný, ktorý je daný mikromasážou, antiedematózny proti opuchu a fototropný na zlepšenie prekrvenia. Ultrazvuk je indikovaný pri všetkých druhoch osteoartróz, ochorení kĺbov s obmedzením pohybu a so zápalom, svalovej bolesti chrbtice, akútny a chronický reumatizmus, kontraktúry, neuralgie a neuritídy a iné.